Skutočná dokonalosť sa ukrýva v detailoch, poctivej práci a trpezlivosti. Len tak môžu vznikať veci, ktoré sú výnimočné. Také, ktoré nám aj v tomto uponáhlanom svete dovolia spomaliť. A vďaka ním môžu byť aj obyčajné chvíle výnimočné. V dobrej pekárni veríme, že niektoré veci je najlepšie nemeniť, ale ponechať ich také, ako nám utkveli v pamäti. Pripomínajúce nám bezstarostné detstvo, vôňu obilných polí pri západoch slnka, zvuky dažďa, ako dopadá na rozkvitnuté pláne, hrejivé úsmevy našich starých rodičov. Stačí len naslúchať prírode, nesnažiť sa veci urýchlovať a do práce vkladať kúsok seba. Práve vtedy z múky, vody a soli vzniká chlieb náš každodenný. Pečenie nie je len naše remeslo. Sme hrdí, že sa stáva súčasťou aj vašich životov. Snažíme sa, aby vôňa a chuť našich výrobkov spríjemnila vaše sobotné rána, vzácne rodinné momenty, stretnutia s blízkymi, priateľmi alebo len obyčajné chvíle, kedy utekáte na pracovnú poradu. Vtedy vieme, že sme dobrá pekáreň a naša práca dáva zmysel. Toto je inovačná a kreatívna agentúra.